Klapka! Ahojte, vítam vás na tomto zelenom gauči. Casting Couchi. A Bossy nám zhodnotí celú letnú sezónu 2025. Celú? Áno, bolo iba 2 mesiace. Takže sa ťa chcem spýtať, Roberto. Počkaj, ako si to bol na tom prvom videu? Roberta? Roberta B. Ako by si zhodnotil letnú sezónu 2025? No, tú letnú sezónu je ťažké hodnotiť, lebo neviem, či to úplne bolo leto. To počasie neprialo, si myslím, že asi žiadnym eventom na Slovensku. Strašne veľa toho bolo zrušeného, odloženého, nekonalo sa a tak ďalej. Však aj jeden z našich eventov bol v podstate presunutý. Ale na to všetko myslím si, že pre mňa to bola, alebo teda pre Melodic to bola celkom úspešná sezóna. No, podarilo sa nám urobiť 3 eventy, z toho 2 na kopci, čo bolo pre mňa osobne prekvapenie, čo sa týka účasti. A ja to hodnotím pozitívne, pretože aj napriek tomu, že zase nevyšlo všetko úplne ako som si možno plánoval, ale na druhej strane spravil som si strašne veľa kontaktov, spoznal som nových ľudí, naučil som sa extrémne veľa nových vecí, ktoré budem vedieť v budúcnosti využiť. Takže ja som s tým letom ako takým, čo sa týka eventov, spokojný, keď teda odmyslím to počasie. Myslím, že si potešilo viacerých ľudí, nielen samého seba. A čo ťa tento rok potešilo? A z čoho si mal najviac radosť a čo ťa naopak sklamalo? Čo ma potešilo? No potešila ma hlavne tá účasť tých ľudí. Ja som bol zo začiatku taký možno málo skeptický, keď sme dali to vstupné, tých 5 eur, tak som sa obával, že to možno ten event nejakým spôsobom potopí. Ale na ten prvý event prišlo ešte viac ľudí ako kedykoľvek predtým, čo mňa extrémne prekvapilo. Ďalej strašne ma tak teší a prekvapuje tá podpora tých ľudí, že mi jednoducho aj píšu na ten Instagram, ako to bolo super a jedno s druhým. Takže toto je pre mňa úplne najviac. Jednoducho, keď vidím, že vidím tých ľudí sa zabávať, a vieme ich zabaviť, vieme im proste urobiť ten večer niečím špeciálny, aby mali z toho aj nejaké zážitky, tak toto je pre mňa úplne najviac. A čo ma sklamalo? Mňa po každej nejakej tej akcii, keď ju máme na straníku, sklame zase to správanie ľudí, že na jednej strane sa správajú tak, na druhej, že jednoducho to, aký masaker bordel po nich zostane na tom strániku, to jednoducho na tomto poslednom evente, keď sa skončilo, ľudia odišli, tak mne bolo doslova skoro až do plaču, keď som to videl, čo tam zostalo na tom kopci. A ešte jedna vec taká, že nemôžem ani povedať, že sklamalo, ale veľa ľudí, ktorí napríklad nevidia za tú oponu, tak často kritizujú. Hej, keď sme preložili ten event do Enjoy klubu, tak veľa ľudí proste mne prišlo za deň 20 videí jasnej oblohy a neviem čo, len tí ľudia si neuvedomujú, že deň predtým pršalo, dostať centrálu nástraní, ktorá váži 2,4 tony, keď je tam mokrá tráva, mokro blato, je nereálne. Druhá vec, že nechať ľudí tancovať v tom kopci na mokrej tráve je obrovské riziko, ktoré si ja nezoberiem na seba. Tretia vec, že večer sprchlo, to sme vedeli, že sprchlo a to som aj vedel, že bude pršať a pri tom otvorenom stage jednoducho, keby mi hen tak zapršalo na tú techniku, tak 10 000 eur není. A netreba zabúdať na to, že keby prišla búrka, tak sme na najvyššom mieste v Žiline pomaly s kovovým stožiarom, takže není to úplne ideálne prostredie na zlé počasie. Takže to ma tak troška sklamalo, že tí ľudia proste do mňa išli, prečo hento toto, ale jednoducho je to ťažké súdiť, keď človek nevidí za tú oponu. Tak keby udrel blesk do toho stožiara, tak by sme mali aj ohňostroj. No, to by bola taká riadna party. A viem, že si rád vo všetkých veciach transparentný. Tak zarobilo sa už tento rok niečo? Či nie? Nie. Nie, nezarobilo sa. A aj napriek tomu, že bolo vstupné, tie náklady boli zase značne vyššie. Aj o to, že sme museli stavať ten stage, požičiavať centrály, platiť trošku väčšie DJ-ské mená. Takže ten prvý event bol taký, že z toho mohlo niečo byť, keby celé to vstupné išlo Melodiku, ale v tom čase to bolo ešte rozdelené. To vstupné, že išlo to 50/50 nám a Chate Stránik. Potom už na tomto poslednom evente vlastne to išlo celé Melodic Events, ale zase neprišlo toľko ľudí, aby to pokrylo tie náklady. Takže nie, nezarobilo sa. Ale ako hovorím, není som z toho úplne smutný, pretože naozaj dalo mi to obrovské zážitky, hlavne v prvom rade. A
takto ti poviem. Za tie peniaze, ktoré to možno stálo mňa, som dokázal zabaviť tisíce ľudí, hej. A to si myslím, že zase nemôžem nejako byť z toho sklamaný. A hovorím, že strašne veľa som sa naučil. Spoznal som ľudí, Milana Lieskovského, že extrémny typek. Naučil som sa veľa aj od neho, keď hral. Čo sa týka komunikácie s ľuďmi a takýchto vecí. Ako fakt, spoznal som, ten Melodic Team sa tak rozrástol zrazu, že je nás oveľa viacej tých ľudí, čo mi pomáhajú a všetkého. Takže fakt spoznal som extrémne veľa dobrých ľudí a verím, že sa nám to podarí udržať do budúcna tieto vzťahy a zase to bude len rásť a budovať sa. Áno, akože je super, že si dal vlastne aj príležitosť novým DJom, napríklad Mozimu, neviem. No, tak zaslúžil si ju. Akože ten jeho príbeh, ja to skúsim tak nejak skrátke, on mi, myslím, že 2 roky dozadu písal na Instagrame, že by chcel začať hrať a tak vravím, že OK, ak chceš začať hrať, proste dali sme to dokopy, kúpil si konzolu, nejaké veci som mu poradil, proste trénoval, poslal sety, dali sme ten contest, tú súťaž a ten set bol fakt, to nebolo, že po známosti alebo niečo zase, ja ani súťaž, ani nič, všetci vedia, že to robím tak, ako mám a jednoducho ten set bol fakt fantastický, tak jednoducho zaslúžil si to tam byť a už tam potom nejako prirastol chudák k tomu týmu a on toho jedného dňa si oľutuje, ale je s nami. On si to vlastne aj odrobil, že tam... Áno, tak už potom sa stal súčasťou toho týmu a teda pomáha nám teda veľmi, veľmi. Jasné. A plány do budúcna s Melodicom? No plány sú také, no akože mám v hlave strašne veľa vecí, veľkých vecí, ale neviem, či chcem zase úplne všetko povedať, lebo možno niektoré tie plány, ktoré mám, tak znejú až tak maličko šialenie a nereálne, ale... No čo? O tom je celý Melodic. Ale určite by som chcel, no teraz v najbližšom období snažíme sa vyriešiť nejaký priestor na Halloween, aby som sa nejakým spôsobom vykúpil z toho posledného roka, lebo ja sa stále cítim značne vinný za to, že tá akcia nebola taká, akú som avizoval, alebo ako som si ju predstavoval. Takže chcem spraviť takú redemption, pokiaľ sa mi podarí nájsť naozaj vhodný priestor, ale zase to musí byť priestor, ktorý fakt bude dýchať tou atmosférou, že už tí ľudia samotní sa tam budú bať ísť. A ešte všetky tie veci do toho, ktoré mám v hlave, keby sme s tým spojili, tak by to bolo naozaj veľmi dobré. Takže toto je taká najbližšia budúcnosť. Potom by som si chcel dať určite pauzu od nejakých týchto organizačných vecí, aby som sa vedel venovať aj hudbe a produkcii a tak ďalej. Ale na budúci rok, ako je môjim snom urobiť niečo také veľké na štýl festivalu Burning Man, ale nie akože až v takom rozmere, určite na začiatku, ale jednoducho z toho pohľadu, že spojiť to umenie, ktoré tam oni majú a tie vizuály a urobiť to naozaj aj vizuálny zážitok pre tých ľudí a ešte si zobrať z toho konceptu pár takých vecí, čo sa týka tej slobody a byť proste mimo úplne, že civilizácie, aby tí ľudia nemali ten pocit, že nemôžem toto, nemôžem tamto, že aby to bolo také voľnejšie, ale hlavne jednoducho, aby to malo tú myšlienku tej slobody a bolo to aj vizuálne pekné, takže tam už tiež riešime nejaký takýto priestor, takže do tohto by som určite išiel. No a čo sa týka Straníka, samozrejme v tom by som chcel pokračovať. Uvidíme, ako celá tá spolupráca bude ďalej prebiehať. Už sa začali tie vzťahy troška, ako mal som pocit na tom poslednom evente vyostrovať, ale ono to vždycky tak je na evente a potom ľudia si hej, trošku... Takto sú ega všetci. No ale trošku sa to uleží, hej, a každý povie, hej, poďme do toho a poďme ďalej a tak. Takže myslím si, že určite aj budúci rok sa uvidíme na tom Straníku. A to je asi tak budúcnosť v mojej hlave na ten budúci rok. A koľko sa ich plánuje na budúci rok? Nechcem to preháňať. Mám taký pocit, že ten august je pre nás trošku zakliatý, lebo aj minulý rok, aj tento rok nám to nevyšlo s tým počasím. Takže možno ten august obídem a urobil by som tam niečo iné. Ale uvidím, nehovorím nič. Ale určite aspoň minimálne 2 by som chcel urobiť na Straníku. Možno jeden, ten väčší, ktorý som spomínal, ale ten by bol asi taký, že aspoň 2-dňový. Možno by sa mi konečne splnila tá moja vízia, že hrať od sumraku do úsvitu. Lebo naozaj tie emócie, keď to slnko vychádza, nie len zapadá, ale vychádza,
tak tie emócie sú tam tiež veľmi silné a tam už ľudia nie sú o 6. večer triezvi na kopci, ale je to už úplne iná emócia aj zážitok, takže toto by som určite chcel nejakým spôsobom zrealizovať. Akože tak sa teším, akože ak by si dokázal vybaviť dvojdňový takú prespávačku na štýle Burning Manu. No určite takú prespávačku, ale zase takú prespávačku, že je naozaj v takom freestyle štýle. Áno, taký, že normálne, že ako na lečevke bolo teplo. No. A všetci, ja si to viem presne ako tam chodia v takých tých oblečkoch kadejakých, všetko, áno. to je pecka. Áno, tak niečo také mám v hlave, ešte samozrejme so spojením všetkým tým, čo som vymenoval, takže uvidíme ako. Takže už nebude iba bossy, ale už bude aj holi. A to tretie som každú akciu, takže pohode. Holi bossy rozjebali. Dobro, to je vlastne za dneska všetko. Ďakujeme vám. A sledujte nás stále, lebo stále, aj keď není event, stále sa niečo deje, takže stále vám tam niečo budeme dávať. Takže sledujte nás a tí, čo nás nesledujte, tak nás sledujte. A ja sa chcem ešte poďakovať za celú túto sezónu a všetkým, ktorí prišli a podporili nás a budú nás aj v budúcnosti podporovať. Ďakujeme vám. Čaute.